Uvažujete o kúpe svojej prvej nehnuteľnosti a hľadáte vhodný štartovací byt? Ak áno, tak práve dnes si spoločne takúto nehnuteľnosť ukážeme. Nachádzame sa v útulnom dvojizbovom byte o rozlohe 45 m2, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciou a ako prvé si ukážeme spálňu, ktorá ponúka dostatok priestoru pre pohodlné a praktické využitie. Priestranná chodba tohto bytu nielenže poskytuje dostatok úložného priestoru, ale tiež vytvára príjemný prvý dojem. Obývacia izba svojou rozlohou a orientáciou zabezpečuje príjemný komfort bývania a zároveň dostatkom prirodzeného svetla vytvára v celom byte príjemnú atmosféru. Veľkým bonusom je, že byt sa predáva kompletne zariadený, čo umožní okamžité bývanie novým majiteľom. Byt sa nachádza v modernizovanej bytovej jednotke v lokalite, ktorá ponúka všetko potrebné pre komfortné bývanie. Hneď pri bytovke nájdete dostatok parkovacích miest, MHD zastávky a tiež nákupné centrum Južanka, pričom všetko je pohodlne dostupné chôdzou do 5 minút. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala a chceli by ste bývať vo svojom v príjemnej lokalite, tak ma neváhajte kontaktovať. Moje meno je Matúš Laurenčík a rád sa s vami dohodnem osobnou objednávkou.